Dobrý deň. Na svojej ceste okolo sveta za 88 dní a 88 eur som v semifinále. Nejakých 20 dní ma delí od cieľovej stanice mesta Košice. Doteraz som hral ruletu na internetovom kasíne 888.com. Teraz skúsim, čo urobí Blackjack. Deal. 16. Na 16 poviem stand. Stojím. Dobre, že som stál, pretože dealer prekročil. 5 eur hrám a poviem deal. 14. Na 14 tiež stojím. Prehral som. Nevadí, zopakujem. A dokonca zvýšim stávku. Dám 10 eur. 5 a 4 je 9. To je nebezpečné, ale musím brať jednu kartu. 12. Proti tomu, že dealer má osmičku, keď má s desiatkou, tak som prehral. Skúsim ešte jednu kartu. 22. Áno, prehral som, pretože som mal viac ako 21. Tak teraz zvýšim stavku o 25 eur. Král je výborný, 19 je málo proti tomu, že dealer má možno 20, ale nič mi neostáva len stať a zistiť, nie. Vyhrali sme, dealer prekročil. Znížime stávku, toto sa mi nepáči, tých 35, dám tam len 5, pretože teraz by som mal podľa všetkého prehrať a už to tak vyzerá, 7 je veľmi zlé číslo. 17 musím stať, ale dealer na tom tiež nie je veľmi dobré. Tak, vyhrali sme. Vyhrali sme a budeme pokračovať ďalších 88 minút, aby sme sa dostali k hranici aspoň 200 eur denne. Dovidenia zajtra.